Vítajte v štúdiu Dotyk. Mojím dnešným hosťom je Eduard Baraniak z firmy Brain IT. Vítajte u nás. Zdravíčko. Vaša firma sa volá Brain IT. Je to nejaká asi slovná hračka. Čo to znamená, ten názov? Ako ste k nemu vlastne prišli? Tak. My sme ten názov vlastne nemysleli. Vymyslel to nejaký pôvodný zakladateľ spoločnosti, respektíve ešte nejaké iné spoločnosti, od ktorej sme odkúpili tú značku. Cieľom bolo zdôrazniť to, že tiež sa venujeme umelej inteligencii a samozrejme aj IT ako obyčajným službám, alebo teda službám a vývoju v oblasti informačných technológií. A súvisí to možno s tou umelou inteligenciou, alebo venujete sa primárne tomuto? Lebo dneska, keď sa povie umelá inteligencia, tak to je taký ten hype, že áno, teraz je to správna firma. A pôvodne sa spoločnosť zamerovala len na umelú inteligenciu, ale tým samozrejme, že nie je to úplne ten sektor, ktorý dokáže uživiť také väčšie množstvo ľudí, tak sme samozrejme začali venovať aj ostatným službám a vývoj informačných systémov na mieru. Aj ostatným veciam ako elektronický podpis a tak ďalej. To znamená, že tá umelá inteligencia teraz nie je náš core business, naozaj ten core business sú štandardné služby a vývoj na mieru. A umelá inteligencia je niečo, čomu sa intenzívne venujeme, hlavne na vedeckej úrovni, spolupracujeme so školami a tak ďalej. A samozrejme poskytujeme to aj spoločnostiam v rámci priemyslu a tak ďalej. Keď sa povie vývoj na mieru, to je, čo to vlastne obnáša? Príde človek a povie, že chcem webovú stránku, ale aj s umelou inteligenciou. Nie je problém, samozrejme, všetko sa dá. Všetko je len otázka času a peňazí. Áno, webová stránka s umelou inteligenciou tiež existuje. Záleží od toho, že čo je ten biznis toho konkrétneho zákazníka. Ak má, dajme tomu, nejaký mediálny web, tak sa robí proste mediálny web na mieru, aby to obsahovalo všetko, čo má mať s tým, že umelá inteligencia dá využiť či už na predikciu alebo tvorbu nejakého obsahu. A zároveň sa môže využiť ako nejaký automatický chatbot s nejakou semantikou, ktorý bude automaticky komunikovať s nejakými potenciálnymi klientmi alebo zdrojmi dát, alebo čokoľvek, čo si vlastne povieme. Zostaňme pri tom mediálnom webe, to mi je také blízke. Čo to znamená vytvoriť mediálny web aj s umelou inteligenciou? Alebo s nejakými prvkami, ktoré dnešná doba si vyžaduje? Tak už v dnešnej dobe máme umelú inteligenciu a keď spravíme akúkoľvek stránku, Google má sám sebe implementovanú umelú inteligenciu, čiže len to prehľadávanie a to, že nás na tom internete nájdu, má niečo spoločné s umelou inteligenciou. A vytvorenie mediálneho webu, tak samozrejme potrebujem tvoriť nejaké články, nejaké videá, nejaký obsah, potrebujem dohľadávať nejaké značky, aby som vedel, že ktoré video je ktoré, nejaké tagy, potrebujem k tomu tvoriť nejaký SEO obsah, aby ten Google ma lepšie našiel, potrebujem, aby to bolo rýchle, aby to bolo prehľadné. A samozrejme v rámci tohto môžem využiť množstvo rôznych technológií a môžem to robiť na mieru pre každý mediálny web. Samozrejme, keď sa bavím o technologickom webe, tak on má asi iné nároky ako nejaký, dajme tomu, bulvárny, ktorý môže vyzerať nejak inak. A tiež samozrejme aj tá umelá inteligencia, ktorá je urobená nejakým spôsobom na mieru, tak je urobená v vzťahu k tomu biznisu, ktorý vlastne chcete dodávať. A toto ma teda celkom prekvapilo, že bulvárny web môže mať iné požiadavky na to, ako má fungovať web, ako aký iný web mediálnej spoločnosti. V čom sa ten bulvár tak líši? No, ja osobne neviem povedať, nemám bulvárny web úplne už detailne, ale minimálne by som sa vedel predstaviť, že tie technologické nároky a nejaké prvky vyzerajú úplne inak ako na tom bulvárnom webe. Na tom bulvárnom webe potrebujete hlavne nejaký veľký titulok, dajme tomu nejaký iný dizajn, potrebujete možno, že nejaké automatické zdieľanie na sociálne siete, potrebujete možno, že nejak mať prepojený ten obsah s inými zdrojmi ako ten technologický, predpokladám, že potrebujem mať prehľadný, štrukturovaný obsah, potrebujem mať automatické importy od nejakých technologických partnerov, aby dostával tie informácie ten redaktor v reálnom čase, aby ich vedel spracovať, aby ich vedel otagovať, potrebujem mať rôzne referencie na tých partnerov, aby sme vedeli povedať, áno, hovorím tu o nejakom novom telefóne a tu mám zároveň set liniek a odkazu na iné práve tieto telefóny vo vzťahu k tej technológii a tak ďalej. To znamená, že áno, sú nejaké prepojenia aj na bulvárnom webe, dajme tomu, že všetky články nejaké osobnosti, celebrite, ale zase akože keď hovorím o telefóne, mám tam nejaké parametre, tak chcem sa zase odkazovať na nejakú genézu tých telefónov, nejaké technológie, bezpečnosť a tak ďalej. Toto, čo hovoríte, to prepájanie, tak akože keď chcem vedieť niečo o telefóne a potom sa mi teda budú zobrazovať nejaké pridružené informácie o ďalších telefónoch, tak aj ten bulvár, tam sa to tiež dá tak preklopiť. Ja chcem vedieť, kde bola tá herečka aj včera, aj predvčerom, a či nebola náhodou v nejakom obchode. Áno. A chcem všetko ku nej proste naťahať. Áno, ale vy ste teraz povedali vlastne, ako keby chcete prepájať ten obsah v rámci toho vášho jedného webu. Ja hovorím o tých integráciách na tie nejaké tretie systémy, na tých dodávateľov tých telefónov a na niečo, odkiaľ vie ten redaktor získať práve ten obsah,
nejakým automatizovaným spôsobom. Keď si zoberieme ten bulvár, tak ten pravdepodobne sa integruje na TASR alebo nejakú inú službu. Odtiaľ si stiahuje noviny a páruje si alebo vyťahuje si pre toho redaktora to, čo sa týka nejakých kľúčových osobností, ktoré si definujeme. Čiže to, čo dneska beží na webe, ako to vidí bežný človek, tak to už môže byť známka tej umelej inteligencie alebo možno nejakého strojového učenia, že ten web, to nie je to, čo ten redaktor musel urobiť, ale ten web si to tam nejako sám naťahal? Že takto je to poprepájane? Môžeme povedať to, že ten súvisiaci obsah okolo toho určite robí aj umelá inteligencia, či už podhadzovanie reklamy alebo nejaké súvisiace veci. Ale môžeme aj predpripraviť nejaký ten content práve tomu redaktorovi, ktorému sa podhodia možno, že nejaké súvisiace témy na základe nejakých predikcií a analýz. Keď tvorí nejaký obsah, dajme tomu napíšete už len vo vyhľadávači názov Samsung a vyhodí vám samozrejme najnovší typ už sám Google. Čiže rovnakým spôsobom viete pomáhať aj tomu redaktori do nejakej miery, ktorá sa definuje. Čiže aj môže tá umelá inteligencia spolupracovať na tvorbe toho obsahu. No a toto je vaša úloha teda akoby vo firme, povedať tomu zákazníkovi, ako by tá stránka mala vyzerať, alebo zabezpečiť možno tú implementáciu, to je také strašne zložité slovo, ale dobre sa používa, Áno. Lebo znie to tak high-tech. Čiže toto je vaša úloha, teda aká je povedzme pridaná hodnota, keď poviem si, chcem teda takýto web, alebo zaujímam sa o niečo takéto, ako dlho trvá aj ten vývoj a aká je teda tá vaša pridaná úloha alebo nejaká hodnota oproti povedzme WordPressu. Veď ja si dám WordPress, všetko naklikám a volá ako to už pobeží. Väčšinou to volá ako nepobeží, čo sú teda moje skúsenosti, ale že ako by ste možno toto popísali nejako? Povedali ste to veľmi dobre. V zásade nainštalovať si WordPress ako taký prvý krok, ktorý keď spravím, keď som nejaký web. Overím si, že či o ten web vôbec bude nejaký záujem a potom idem robiť niečo rozumnejšie. Vždycky je to pohľad budžetu a toho, čo potrebujem nejakým spôsobom unikátne. Samozrejme, môžem si teraz okamžite nainštalovať WordPress, dám si tam nejaký blog a už mám mediálny web alebo nejaký iný web, ktorý potrebujem. Ale ako náhle chcem robiť nejaké väčšie veci okolo toho, alebo potrebujem škálovať ten výkon, aby ten web bol rýchlejší, tak sa už o to musím nejak starať. A samozrejme od množstva obsahu a množstva používateľov a množstva záujmu tam môžu vznikať rôzne problémy. Či už security problémy, keď ho nemám úplne aktualizovaný. Teraz už WordPress je na tom celkom dobré a to jadro sa aktualizuje pravidelne. Ale ten ekosystém tých ostatných pluginov okolo toho na tom už až tak slávne nie je. A teraz sú tam rizika, keď si ho aktualizujem, môžem si zaviesť posledné verzii nejakú novú chybu, o ktorej som nevedel, ale o ktorej vedia všetci, lebo používajú WordPress, čiže ste viac odhalení pred tým trhom tých hackerov a podobne. Alebo zároveň, ak to neaktualizujete, môžete ako keby odhaliť sa zase voči nejaké staré chybe, ktorá je už opravená v novšej verzii. Čiže sledovať to na konci dňa nemusí byť úplne také jednoduché. No ale keď mám teda buď nejaký WordPress, alebo nejaké špecifické riešenie, tak v čom je tá výhoda alebo nevýhoda? Lebo teraz to vyzerá, že ten WordPress nie je celkom bezpečný, ale tým, že ho používajú všetci, tak na tie chyby sa príde. A ak ja sa upíšem nejakej firme, urobte mi web alebo starajte sa mi o to, tak teraz som ja rukojemník tej firmy a tá firma keď povie, a my už toto nerobíme, to už voláko si to aktualizujte. To by sa mohlo reálne niekedy stať. Môže sa to samozrejme stať, aj sa to dosť často stáva. Dôležité vyberať si toho partnera, ktorý nejakým spôsobom zodpovedný a seriózny. Je dosť najčastejší problém, s ktorým sa stretáme, je to, že niekto si povie, že áno, potrebujem web. Nájde prvého študenta, ktorý buď skončil, alebo ešte študuje na vysokej škole, spraví mu web a potom sú tam rôzne problémy, či už zase bezpečnosť, alebo to je ten istý kolobeh. No, bezpečnostný problém, našiel si frajerku. Áno. Alebo stalo sa mu, že má deti a tak ďalej, už na to nemá toľko času, chce sa nejsť zamestnať a nerobiť tieto veci. Takže ja odporúčam vždy zohnať si nejakého stabilného partnera, aby som to nazval. Alebo teda minimálne si určite podmienky tak, aby som si to vedel potom ako keby odozdať niekomu druhému. Ale na to už potrebuje mať človek nejaký set tých skúseností a vedomostí. Čo sa týka WordPressu, tak áno, používajú to všetci. Áno, do nejakej miery je to bezpečné. Ale ak sa stane proste to, že teraz sa odhalí nejaká nová bezpečnostná chyba, tak tú bezpečnostnú chybu zase majú všetci. To znamená, že vy ste aj pod útokom rôznych robotov, ktoré chodia po internete a oni len zbierajú, hackujte WordPressy, aby si stiahli dáta o vašich partneroch, o vašich zákazníkoch a tak ďalej. Ak robím už seriózny biznis, nemal by som úplne bežať na WordPress, a keď na ňom bežím, tak by som na ňom mal bežať v takej úrovni, aby bol stále dokonale zaobstaraný. To znamená, ak si tam už dám nejaké osobné údaje svojich zákazníkov alebo nejaké citlivé dáta, mal by som ich zabezpečiť šifrovaním a tak ďalej. A samozrejme, ako som povedal, to jadro toho WordPressu už je celkom bezpečné, ale vy si môžete nainštalovať nejaký modul, ktorý nevytvoril priamo WordPress, ale nie hocikto.
je síce zadarmo, ale ten už môže mať nejakú bezpečnostnú chybu a kvôli tej bezpečnostnej chybe sa vedia dostať aj do databázy a tak ďalej. A keď už tam sú, tak už majú prístup aj k tomu ostatnému jadru. Tak poďme na ten začiatok, že teda chcem, aby mi povedzme vaša firma alebo nejaká iná pomohla s webom. Tak akí sú tí klienti? Oni už niečo majú, alebo len im treba povedať, že no a to potrebujete najprv stránku, to potrebujete nejaký obsah, alebo už tí klienti sú takí, že no bežíme na WordPressi, pomôžte nám s tým. Áno, je to presne tak, ako ste povedali, bude to ten typ alebo ten typ, pretože buď niekto začne úplne od nuly, to znamená, že potrebuje od nás, aby sme všetko mu zabezpečili, vysvetlili, ako to funguje. No a keď začína od nuly, vy mu tam dáte ten WordPress potom, alebo mu dáte niečo iné? Záleží od toho, čo chce. Ak má už na začiatku hneď veľké požiadavky a potrebuje napríklad spraviť, neviem, autobazar a má tam už rovno nejaké importy, aj to custom riešenie, tak proste pomer cena výkonu určíme na lepšie riešenie, tak aby sme sa dostali do tých jeho požiadaviek. Ideme ako keby od takého minimálneho produktu, ktorý potrebuje dostať, aby sme mu prodali kolobežku, že či na nej vie jazdiť, či sa mu páči, a následne z toho robíme motorku, auto až do Ferrari, ktoré potrebuje na konci dňa. Vždycky je to otázka toho, čo vlastne potrebuje ten klient, aký má na to budget, kam sa chce dostať v nejakom horizonte. Vždycky aj povieme, čo je reálne a čo nie je v rámci nejakých horizontov, v rámci nejakých peňazí. Mm-hmm. No a dobre, tak keď sa povie, to sú také kľúčové slova, budget a horizont. Keď sa povie budget, čo to je? Ja viem, že firmy sa vyhýbajú takýmto, že no tak to je od prípadu. Tak nazvime nejaký prípad, že teda je to 5000 eur, alebo je to 3000, alebo 10 tisíc. Povedzme si prezentačná stránka firmy, bez toho, aby, dajme tomu, že som začínajúci podnikateľ, potrebujem rýchlo spraviť web stránku. Informácie od toho potenciálneho klienta sú tie, že on skrátka si to rieši v spôsobnej ceste, čiže každý, koho oslovuje, tak chce len mu dať vizitku a chce tam mať webovú stránku, tak jemu nebudeme teraz vyladzovať e-mail, aby mal 10 z 10, nebudeme mu vyladzovať najlepšie SEO a podobne, ale nainštalujeme za 150 eur WordPress, dáme tam z tých 150 eur je 60 eur za šablónu, ktorá sa kúpi niekde z internetu, upraví sa to a má to nasadené a jemu to stačí. Čiže ale to je budget pre klienta, ktorý má tieto požiadavky. Čiže to sme sa celkom dobre dostali na tisícov na stovky, áno. Ale to znamená, že vy napríklad zoberiete niečo a súčasťou toho servisu je aj to, že vy sa na to pozriete z tej bezpečnostnej stránky a poviete, no, máš len takúto prezentačnú stránku, tieto veci vypíname, lebo sú riziko. Presne tak. Urobí sa proste set tých požiadavok, aby to bolo čo najlepšie. Zapnú sa nejaká automatická aktualizácia, nechá sa tam len jadro. Spraví sa naozaj to minimum, aby bol ten zákazník safe. A potom je to, keď už sa rozbehol a povie, že potrebujem zahňať nových zákazníkov, potrebujem na to využívať Google, aby som bol nájditeľný, tak začneme robiť nejaký obsah, začneme riešiť tú štruktúru obsahu, vysvetlíme, aké sú pravidlá, čo sú to self-friendly URL, ako má tvoriť obsah a už samozrejme, už to sa vyslovene, že nábaluje. Už to vie byť aj v 10 tisícoch, aj v 100 tisícoch, to vie potom. Dobre, a už samozrejme nemusí to byť ani WordPress časom. No a keď sa bavíme o tých weboch, tak teraz je moderné mať aplikáciu. V podstate dneska, každá somarina dneska potrebuje mať aplikáciu. Už aj rýchlovárne kanvice, aj filtračné kanvice majú aplikáciu. Aké sú požiadavky tých klientov dneska? Alebo chodia za vami ľudia, že máme takýto nápad. Ja viem, že na to by nám stačila možno aj webová stránka, ale my chceme mať aplikáciu. Robíte aj takú, ja viem, konzultačnú činnosť a poviete mu, že no, nepotrebujete reálne aplikáciu, dajte si to na web. My vždy, keď robíme nejaký kontrakt, tak poskytujeme konzultáciu darmo našemu klientovi. A je to z toho dôvodu, že ak by sme mu dodali to, čo chcel, na konci dňa nebol spokojný, je to spokojný klient. To znamená, že niekedy sa nám aj stane to, že proste príde klient s tým, že chce od nás, aby sme niečo vyvinuli a odíde s tým, že vlastne nič vyvinúť nechce. Takže aspoň sme mu ušetrili peniaze, áno. Pre nás je to trošku nevýhoda, ale potom sa ten klient vráti možno s nejakou inou myšlenkou alebo s niečím, čo skutočne potrebuje. Nesnažíme sa za každú cenu niečo predať. Čo sa týka toho, že keď potrebuje mobilnú aplikáciu z nejakého dôvodu a stačil by mu web, tak existuje nejaká hybridná koncepcia, kedy môže sa spraviť responsívny web a zakryť mobilnou aplikáciou, kde sa robila nejaké obrazovky v rámci natívu a potom ten obsah sa zobrazuje priamo z toho webu. Čiže tieto kombinácie existujú. Dôležité pri vývoji mobilných aplikáciách je to, že v dnešnej dobe je strašne obrovská konkurencia na tom trhu aplikácií a už veľmi málo kto práve vyvíja tú aplikáciu ako keby v tom konečnom produkte. Čiže začína sa nejakým MVP ako minimálnym produktom, ktorý chcem dodať a overiť si tú myšlenku, že či o tú aplikáciu vôbec bude záujem, aby som neminul enormné množstvo finančných prostriedkov a času na niečo, čo vo finále nemusí mať úplne úspech. Hovorí sa, že
že väčšina aplikácií, a neviem, či je to teraz číslo 90% na Google Play alebo na App Store, že v podstate ľudia o nich ani nevedia. Lebo oni sa, tie obchody sa chvália, máme milióny aplikácií. No keby som aj začal rátať, tak ich možno poznám dosto. Aj to už asi veľké číslo. Je takáto reálna prax, že tie aplikácie potom zanikajú? Alebo nie sú využívané a naozaj tí klienti, áno, chceli niečo vytvoriť, lebo je to možno, že nejaký trend, ale reálne zistili, že je tam možno pár tisíc stiahnutí? Niekedy stačí pár tisíc stiahnutí na to, aby ste mali naozaj prínos. Ak máte nejakého klienta, ktorému poskytujete nejaký špeciálny obsah, alebo je to pre neho nejakým nástrojom, alebo je to na vašu komunikáciu s ním, tak samozrejme, akože má to aj pre vás tento ekonomický význam a nemusíte mať milión stiahnutí. Stačí vám 1000, stačí vám 5000, stačí vám 100. Takže záleží od toho, čiže tie aplikácie sú rôzne, tie aplikácie sú aj biznisového charakteru, čiže máte nejakých zákazníkov, máte ich málo, poskytnete im aplikáciu a len si môžu upravovať nejaké dáta, alebo im chodia v nejakej špecifickej forme údaje. Že áno, tých aplikácií je množstvo, naozaj veľké množstvo tých aplikácií nás vlastne nezaujíma a nie je všetko to virálne, čo potrebujeme ako keby dať štýl Facebook, Instagram alebo niečo, skrátka sú aplikácie na prácu, ktoré máte a nepoužívajú sa tak a nie sú také známe. Čiže tá hodnota nie je asi o tom, že teda koľko má stiahnutí, ale či má teda prínos buď pre zamestnancov nejakej firmy alebo pre možno zákazníkov? Pre zamestnancov, pre klientov, pre partnerov, pre kohokoľvek, sú aplikácie, ktoré sú proste na prácu. Koľko to trvá takúto aplikáciu vyvinúť? No, takúto modelovú, možno, že je to, asi bude nejaká konzultácia. Vy ste mali aj na stránke nejakú informáciu, že teda viete urobiť klikateľný alebo ovládateľný model, že ono to reálne nič nebude robiť, ale už to bude vyzerať. Áno, takto. Ak sa bavíme o tom, že chceme reálne funkčný nejaký prototyp, tak v prípade, že už existuje nejaký obsah a vieme sa o niečo oprieť, tak tento prototyp vie byť za 5 dní na svete s tým, že potrebujete to nejak dostať aj do toho storu. Samozrejme ešte predtým, aby klient si to vedel nejak overiť, tak sa robí tzv. Nefunkčný prototyp, čiže nejaké namokapované obrazovky s tým, že on si to vie preklikať a povedať, či sa mu to páči alebo nepáči. No a už potom ideme vyslovene tým koločkom, že vyvinul sa ten prvý funkčný prototyp. Ten je v tom store, človek to môže stiahnuť, vyskúša si to, funguje to, má nejakých používateľov a už potom sa to vyvíja ďalej, že čo potrebujú. Tam sa potom naráža na taký problém, že keď je naozaj veľmi nízky budget, tak ľudia majú pocit, že sa na nich pomaly testuje a že aplikácie nefungujú a tak ďalej. My sa snažíme tomuto vyhnúť, aby sme naozaj dávali do storu tie kvalitné veci, preto máme aj nejaké koločka testovania a tak ďalej na interných reálnych zariadeniach. Tak iOS samozrejme mám za každým jeden iOS, ale pri Androide máme napríklad nejakých viac než 10 zariadení u nás, na ktorých to testujeme. A potom používame tiež nejaký test lab, kde vlastne to testujeme na niekoľkých tisícoch zariadení. Priamo od Google dostaneme report, aby to nepadalo. Ale trendom je to, že naozaj ten obsah tam pribúda potom postupne, parciálne. Tá aplikácia sa zväčšuje, aby tie náklady na ten iniciálny vývoj neboli veľký. Toto nie je to, ako to chceme robiť my, toto je to, ako to chcú za každým tí zákazníci. Ja stále vravím, že najlepšie by bolo dať ako keby síce minimálny ten produkt, ale v maximálnej kvalite a v maximálnom tom obsahu, ktorý naozaj vie zaujať, pretože si to inak neviem overiť. No ale treba tam nájsť vždy nejaký kompromis, lebo viem, že teraz je taká móda. Aplikácie majú pomaly denné aktualizácie, sú strašne chybové, alebo stále tam niečo opravujú, už ma to reálne ani nezaujíma ako zákazníka. A je toto ten súčasný trend? Napríklad taký, ktorý vidíte vy u tých vašich aplikácií, že klient stále niečo chce stále niečo dorábať. Už tam nie je možno taký ten ročný cyklus alebo poloročný. Tak to kedysi bolo, no. Vývoj aplikácií sa dosť zmenil za posledné obdobie. A teraz aj veľmi často vznikajú hlavne v mobilných platformách bezpečnostné fixy, aj rôzne updaty operačných systémov jednotlivých poskytovateľov, čiže to Android alebo iOS, na ktoré tiež tí tvorcovia aplikácií musia reagovať, aj tiež nejaké bezpečnostné požiadavky trhu. Treba si uvedomiť, že už nie je rok 2007, keď začal iOS, ale rok 2021 a teraz máme aj obrovské požiadavky, či už z Európskej únie, či už naše legislatívne alebo svetové požiadavky na bezpečnosť, či už ochranu dát, ako odstraňovanie cookies, šifrovanie dát, čistenie komunikácie. Už aj ten samotný používateľ je náročnejší, keď si nainštaluje aplikáciu, ktorá má robiť to, že mi napíše, dajme tomu Hello World, máš sa pekne, alebo niečo, má tam jedno tlačidlo, tak každý sa pýta, prečo to chce odo mňa moje osobné údaje z telefónu, prečo mám poskytnúť prístup k notifikáciám a podobne. To znamená, že celý ten trh sa zmenil a musia na to tí tvorcovia aplikácií, ale aj tí
naši zákazníci, ktorí chcú poskytovať tie aplikácie alebo vytvoriť si nejakú aplikáciu na mieru, reagovať veľmi často. To znamená, preto tých aktualizácií naozaj veľa a stále sa o to musíme starať. To, že už tie aplikácie sa dodávajú v nejakej kvalite kvôli tomu, že chce byť každý veľmi rýchlo na trhu, to už je vec druhá. A tiež kvôli tomu, že samozrejme aj tie budžety sú v dnešnej dobe dosť obmedzené. Ľudia by chceli ako keby za veľmi málo peňazí, veľmi veľa muziky a veľmi rýchlo. Áno, správne. Je to tým tak. Pádom tieto chyby naozaj vznikajú. No a tak kde je možno ten zlatý stred, alebo ako sa z tohto vymaní? Myslíte si, že ľudia budú tolerovať takýto vývoj aplikácií, že sa to testuje na nás? Lebo naozaj tie aplikácie, aspoň z môjho pohľadu, ich vidím ako chybové. Možno, že to len o tom, že dnes sa o tom viacej hovorí. Ale ja naozaj nepotrebujem každý týždeň nejakú aktualizáciu. Ja už ju chcem, tú aplikáciu používať tak, ako bola navrhnutá. Microsoft Office je napríklad žijúcim príkladom toho, že stále sa mi tam niečo mení. Nie, naozaj nepotrebujem to. Potrebujem to možno, že raz za rok. Dá sa z tohto ešte nejako výjsť? Alebo to už je proste trend, platíme mesačne, vývojári proste potrebujú niečo robiť, firmy chcú vykazovať zisky a ľahšie sa to vo výsledku aj plánuje, keď máte mesačné predplatné, ako keď čakáte 3 roky na vydanie novej verzie, ktorú si ľudia možno nekúpia. Ja si myslím, že sa to až tak výrazne mení nebude, je to môj osobný názor. Tie aktualizácie budú vychádzať, za každý majú iný dôvod. Keď si povieme napríklad pri tom Exceli, tak ani stále niečo aktualizuje a tak ďalej, ide o tú bezpečnosť a tie ďalšie veci, ktoré my ako používateľia nevidíme. Čiže tie aktualizácie budú vychádzať. Samozrejme, vychádzajú tam aj rôzne zmeny na user experience. Investuje sa množstvo, keď sa bavíme o Exceli a podobne, množstvo finančných prostriedkov na to, aby to bolo intuitívne aj pre tú mladšiu generáciu, ktorá príde po nás, aj pre tú staršiu, ktorá tu je, aby to naozaj akože vedel používať každý, aj bez toho, aby mal nejaké obrovské školenie. Samozrejme, je to trošku aj nereálne, každý sa potrebuje do toho dostať a nejak zaškoliť. Ale čo sa týka tých menších, lacnejších aplikácií, a mobilných a tak ďalej, no tak sme v nejakej dobe ekonomickej a každý sa pozerá hlavne na tie peniaze. No tak keď sa zmení táto, stratégia a budeme mať veľa peňazí všetci, alebo tie služby budú dostatočne lacné, no tak potom už no, ale to bude inak. Hovorili ste, že keď sa menia nejaké cookies, alebo proste keď nás aplikácie sledujú nás aplikácie vlastne? Prečo nás aplikácie stále sledujú? No, naše aplikácie sledujú preto, aby sme ich vôbec mohli používať. Nie je to náhodou taká výhovorka, že no, ale my to robíme preto, lebo my chceme vedieť, čo vás tak zaujíma, alebo neviem, mne to prípada ako výhovorka. Keď ma začnú sledovať naozaj nejaké karty a potom ešte chcú aj prístup k SMS-kám a potom chcú ešte aj nejaké cookies, alebo ja neviem, proste chcú moje osobné údaje, chcem si zahrať karty. Áno. Áno. Už to vnímame ako používateľia, čiže už to nedovolíme tým aplikáciám a mení sa hlavne to, že ten používateľ si už môže vybrať, že čo chce a čo nechce povoliť. Keď sa bavíme o tých cookies, tak práve teraz, zabudol som, či to je prvý alebo prvý druhý, je vlastne novela o cookinách a už tam nebude len tlačidlo, že súhlasím so všetkými cookies alebo nesúhlasím, ale už to bude iba súhlasím s nevyhnutnými. Už tie tlačidlo nemôže byť jedno červené, jedno zelené, jedno fialové, už musia byť rovnaké farby, aby to nenavádzalo. A keď si otvorím detail, tak si môžem vybrať, ktoré chcem povoliť, ktoré nechcem povoliť. Uh-huh. A ja tieto informácie ako poskytovateľ webu potrebujem napríklad na to, že sú tam že analytické dáta. A tie analytické dáta, to nie je nič iné, iba ten Google Analytics Script, ktorý jednoducho teraz zakážem. To znamená, že vy ako poskytovateľ aplikácie, keď používate Google Analytics, tak nebudete vedieť svoju návštevnosť sledovať pomocou tohto systému. Takže teraz sa to budem trošku robiť inak. A samozrejme, niektoré tie kukiny využívame, niektoré nie. Samozrejme, Analytics to tiež využíva, že nám dá informáciu o tom, že koľko ľudí chodí na náš web, ale on tú informáciu tiež využíva, tiež sleduje nejaké ďalšie štatistiky, ako sa hýbe a tak ďalej. Takže na jednej strane je to výhovorka, na druhej strane dáva nám to nejaké prostriedky na to, aby mohol sa s tým používateľom pracovať lepšie. Typicky napríklad, keď si nainštalujem aplikáciu na slúchadlá, telefónu, tak tá aplikácia chce vedieť moju polohu, čo ale vraj vychádza z nejakého protokolu, aby to vedelo komunikovať cez Bluetooth, aby by sa vedeli nájsť. Mne to prípada stále tak trošku ako na hrane výhovorky. A hlavne tá aplikácia chce mať celý čas povolenú tú polohu, nie len počas používania aplikácie. A to už sa mi zdá, že no ja už by som vám od srdu aj tie slúchadlá vrátil, keď vy na mňa idete takto. Ja proste chcem si len vypočuť hudbu. Vy nepotrebujete vedieť, z akej som krajiny, ale ja to bez toho, aby som to nevyplnil, mne to nedovolí pokračovať ďalej v tej aplikácii.
Ja súhlasím, možno, že by to netrebalo stále, ale povedzme si, že to bez to je slúchadlá, keď ich stratíte, asi chcete vedieť, kde ste ich stratil. Takže to sa možno, že aj vyhodíte. OK. Čiže toto bude asi naozaj možno hľadanie toho kompromisu, kde ja mám pocit, že začína byť ohrozená moja sloboda a asi nejaký kukis, to asi veľmi neohrozí. Moderná doba a tá doba, čo je urobí v budúcnosti, je to, že nám to dá na výber. Či chcem riskovať to, že stratím tie slúchadlá, alebo či sa chcem nechať sledovať non-stop. Lebo samozrejme, tá spoločnosť vám poskytne tú funkciu nájde na tých slúchadiel, ale s tou polohou si robí aj ďalej, čo chce. Takže áno. No, ale hovorili ste ešte jednu takú zaujímavú vec, teda menia sa tie webové stránky a z pohľadu, teda je to otázka cookies, hej, že či ja teda akceptujem, alebo kedysi to bolo tak, že vy tým, že ste vôbec tu, tak súhlasíte so všetkým možným, hore bol len taký krížik, veľmi som ani nemal kde nájsť vec, s ktorou nesúhlasím, čiže teraz sa to upravuje a ja som si to všimol, chodí mi do e-mailu, nejaké notifikácie, že meníme podmienky, ale nemusíte nič robiť. Ideálny scenár, teda, že nemusím nič robiť. A čiže toto bude od nového roku, alebo to zavádza Európska únia, alebo to súvisí aj s nejakými americkými zákonmi. Myslím, že aj tam sa to niečo menilo. Mení sa to na celom svete, no toto sa rieši. Európska únia má vlastné pravidlá a samozrejme sa premietajú do každého členského štátu. Každý členský štát to môže mať trošičku inak. V zásade tieto veci sa menia pravidelne a budú sa meniť pravidelne. Ako som povedal, cieľom je ako keby dávať tým používateľom možnosť sa týchto vecí zbaviť. Prišlo GDPR, máte teraz možnosť akejkoľvek spoločnosti alebo akomu produktu zavolať a povedať, že všetky moje dáta vymažte. Máme nové cookiny, čiže môžete si vybrať, že čo tam chcete, čo nechcete. Môžete si povedať, že analytické dáta povolujem, nepovolujem marketingové. Máte nový zákon o elektronickej komunikácii, čiže už vám nemôže len tak niekto poslať e-mail, musíte mať možnosť odvolať ten súhlas kedykoľvek. Čiže toto sa neustále, už je to aj problém sledovať pre toho bežného človeka, ale mení sa to takým spôsobom, aby ten človek si intuitívne vedel nájsť kedykoľvek tú možnosť niečo zmeniť a nemusí to ani sledovať, len uvidíš, áno, toto už nemusím robiť, môžem si odškrtnúť a oni musia aj tak poskytovať ten produkt. A keď teda vy robíte tú stránku a staráte sa pravdepodobne teda o to, aby to bežalo celé, aby to bolo aj legislatívne správne, tak to je aj vaša úloha, hej? Že teda áno, niečo sa tu mení, drahý klient, tak my sme sa o to postarali, na tú stránku treba to hlásenie zmeniť, my to urobíme. Z tej povahy toho, že my nerobíme len webové stránky, my robíme naozaj informačné systémy, veľké informačné systémy, tak my sa musíme do veľkej miery venovať kybernetické bezpečnosti a ešte z toho titulu, že my sme vlastne jedna z troch certifikačných autorít pre kvalifikovaný elektronický podpis na Slovensku, tak my sa tej bezpečnosti venujeme na veľký úroveň. To znamená, my všetko toto musíme sledovať a vždycky to samozrejme poskytujeme. Ale nie je nevyhnutné to vždycky riešiť. Ak mám WordPress, nainštalujem si štandardné produkty a tieto už v sebe majú nejaké pluginy a tak ďalej. Čiže pre tých úplne maličkých nie je nutné tu mať teraz auditora kybernetickej bezpečnosti a všetko sledovať. Musím len mať toho dodávateľa, ktorý áno, vie, že toto sú správne veci, ktoré tam dám a potrebujem mať takúto dokumentáciu na webe, tak žiadam právnika alebo použijem nejaké šablóny, ktoré poskytuje štát a všetko si to dám na web. Nemalo by to byť o tom, že dajme tomu ten študent, skrátka, keď potrebujem profesionálne, mi nemôže povedať, že čo všetko z tej legislatívy pozná, lebo sám to nemá ešte odkiaľ vedieť, musí to naštudovať. Poďme na ten elektronický podpis. A čo to znamená, keď sa venujete elektronickému podpisu alebo implementácii? Keď chcem elektronický podpis, tak to je, čo viem ja, tak to je niečo, že máme tú čítačku na občianske a ja to viem nejako podpísať, alebo tak. Väčšinou sa to ku koncu marca je volá, čo podpisujem, a to sú dane. Čo to teda je, keď človek chce elektronický podpis? Príde za vami a čo mu poviete teda? Takto, čo je elektronický podpis? Mňa vždycky rozčulovalo, keď niekto prišiel a povedal, že ja mám elektronický podpis, lebo ja som sa tu podpísal na papier, vyfotil som to, dal som to do počítača, vložil som to do Wordu a urobil som PDF-ko. PDF sa nedá meniť, tak to mám elektronicky podpísané. Tak PDF sa dá meniť, ale v zásade ono je to stále elektronický podpis, pretože je to digitalizovaná forma nejakého podpisu. Problém nastáva v tom, že ten podpis vám takto nikto neuzná, pretože je to veľmi ľahko sfalšovateľné. A teraz máme rôzne úrovne podpisu. Keď sa toto by som nazval, že podpis akože, lebo samozrejme nie je to elektronický podpis, len veľa ľudí o tom hovorí, aj to nejaká digitalizovaná forma vizualizácie podpisu. Potom máme nejaké podpisy, ktoré sú nejaké základné, čiže mám nejaký
certifikát, ktorý mi podpisuje ten dokument, nejaký otlačok, teraz techniku vynechám, ale ten certifikát je zadarmo na internete, nejaký LacenCrypt alebo niečo a nemám overiteľné, že či tá osoba, ktorá ho používa naozaj, je tá osoba. Čiže síce ten certifikát zabezpečí nemennosť toho dokumentu, že naozaj sa tento nemôže zmeniť, že ten podpis tam existuje, ale nikto mi negarantuje, že čo to je. Potom máme nejaké pokročilé elektronické podpisy. Oni už naozaj, že sú na tej úrovni, že už som si ten podpis musel niekde kúpiť, už je to niečo, čo viem používať, naozaj, že vedia, že to som ja, kto to podpísal a tak ďalej. Ale ešte ten proces tej kúpy a ten proces toho podpisu nezodpovedá tým štandardom, aby som, dajme tomu, obstal pred súdom. Čiže je to plne použiteľné na nejaké isté úkony, ako podpis zmluvy medzi nami dvomi, dajme tomu. Je to OK, ale ak by som sa napríklad komunikoval so štátom, tak to už mi neuznajú. A potom je kvalifikovaný elektronický podpis, a to je pre Európsku úniu nejaký eIDAS štandard, kde vlastne tá spoločnosť, ktorá chce vydávať tieto elektronické certifikáty, musí byť certifikovaná od MBO, musí prejsť nejakým procesom, je pravidelne auditovaná, musí mať nejakých expertov, musí mať nejakú dokumentáciu, musí spĺňať nejaké štandardy, musí používať nejaké špecializované vybavenie. A v tom prípade, keď dostanem tento certifikát, mimochodom, ako ste povedali aj na občianskych preukazoch, tak samozrejme môže podpisovať kvalifikovanie. To znamená, je to prezentovateľné aj pred štátom, aj medzi osobami, ako nenarušiteľné a zabezpečuje to práve tú autenticitu toho vzťahu. OK, dobre, čiže toto sú tri druhy podpisov a teda ten digitálny alebo ten kvalifikovaný je asi najbezpečnejší a je to teda bezpečnejšie, ako sa naozaj podpísať? Lebo niekto povie, že no ale takto hackeri ho mohli nejako upraviť, ale ja už keď sa podpíšem, to ťažšie sa to napodobňuje. No, najťažšie sa napodobňuje kvalifikovaný elektronický podpis, lebo tam vlastne zašifrujem ten otlačok a už technologicky sa to nedá nejako vrátiť ani zmeniť. Aha, a tá šifra sa potom overuje niekde na nejakom serveri, že či toto, čo je akoby zašifrované, že či to platí, alebo... Zobre sa verejný kľúč toho certifikátu, ktorý je dostupný a porovná sa ten otlačok, že či ten prepočet tých číslic tam sedí voči originálnemu dokumentu, čiže viem, že ten dokument nemohol byť zmenený. Ja len vyslovene porovnám ten podpis a ten otlačok dokumentu s dešifrovaním toho otlačku a len matematicky si overím, že áno, to je to ten istý dokument, ako ten, ktorý bol podpísaný. Čiže nedošlo žiadne zmeny, ani len bodka sa tam nedoplnila. No a keď som v banke a podpíšem sa, oni tam majú taký tablet, tak to je elektronický podpis, alebo to je kvalifikované, alebo kvalifikovala ma tá pracovníčka, alebo to je to, čo hovoríte, že no to je zrovna ten podpis, ktorý není úplne dobrý, lebo to není sú nuly, jednotky a matematické prepočty. Ono to vlastne nie je úplne podpis, je to vlastne autentifikácia, oni majú uložený nejakú biometriu vášho podpisu, je to niečo iné. A oni si len proste pre interné účely podpisujú tieto dokumenty. Ale na pozadí nie je vlastne ten štatút, že keď vy sa chcete podpísať elektronickým zaručeným podpisom, kvalifikovaným, tak v tom prípade ten certifikát vy musíte vlastniť. Vy sa nemôžete podpísať len tak rukou na nejakú doštičku, ktorú možno niekto, dajme tomu, mám tam dať niečo, okopírovať tú istú biometriu a znovu ju tam zadať. Čiže to nie je kvalifikované, ono je to pre nejaké účely tej banky, je to zase. Vedia to použiť ako keby podpis, ale ono to nie je úplne podpis. S tým, že naozaj teraz neviem, že čo tam majú na pozadí, ale tiež to nie je kvalifikované, je to keď tak pri najlepšom úroveň pokročilé. Mm-hmm. Ale zase je to samotné podpísanie, to je len biometria podpisu, to nie je elektronický podpis. Viem, že oni tam nejako sledujú aj to, aký uhol sa použije, to je tá biometria, to je tá biometria. Takisto ako mi oskenujú sietnicu, môžu oskenovať ten ťah perom a tak ďalej. A keď sa dostaneme k tej stránke, teda že stránku vy vyvíjate aj aplikácie a implementujete kvalifikované elektronické podpisy? Kvalifikované elektronické podpisy. Čo to znamená? Teda, že ja budem mať nejakú firmu a budem chcieť povedať, že no, ale chcem, aby títo 10 zamestnanci to, čo podpíšu, aby bolo ako verifikovateľné, alebo sú to moji klienti a vy toto mi dáte na stránku, alebo vlastne čo to znamená mať takto implementovaný podpis? Takto. Čo sa týka spoločnosti? Lebo keď chcem podpis a chcem si ho nehať implementovať, tak idem na políciu. A oni mi ho akože v úvodzovkách implementujú do tej kartičky a ja si to potom proste podpisujem daňové, podpisujem si kadečo, ale teraz teda by sa mal prísť za vami a povedať vám, že u vás chcem podpis. Ja vám to upresním. Vy idete na políciu, ale na polícii podpíšete zmluvu so súkromnou spoločnosťou, ktorá dodáva kvalifikované certifikáty do tých občianskych pre políciu. Vy vlastne
nemáte ten certifikát od polície alebo od nejakej spoločnosti, ktorá je oprávnená to vydávať. Takisto ako keď idete k notárovi a on vám nevydá vaše vysvedčenie, vám ho len overí nejak notársky. Hej, tak to som trošku zjednodušil, ale v zásade akože idete za nejakou spoločnosťou. Na Slovensku sú v zásade možno i tých spoločností trošku viacej, lebo tých služieb je viacero, nie len elektronický podpis, ale svoje pečiatky a tak ďalej. Čiže policajti toto vôbec nevydávajú? Nie. Policajti sú registračná autorita, ku ktorej prídete, oni vás zaregistrujú, ale vy dostanete certifikát, nechcem menovať firmu, ale od nejakej Dobre, spoločnosti. Dobre, ale oni sú akoby, oni sú ten prostredník, ktorý povie tej firme, ktorá mi ten podpis vygeneruje, že áno, toto je Jožko Mrkvička a... Dajme tomu, áno, lebo je to registračná autorita. Ale rovnako môžete teraz prísť k nám do firmy, dáte mi občiansky preukaz, ja ako registračná autorita vás overím a vám vydám ten istý certifikát, čo máte na občianskom preukaze. Rovnako ako by ste išli na políciu. S tým rozdielom, že my máme ešte ten certifikát nie na tých kartičkách, ale máme nejaký server signing a tak ďalej, čiže nemusíte chodiť s kartičkou, ale máme nejaké trošku iné riešenie. A kto má záujem o takéto riešenia? Hoci kto. Banky, spoločnosti, súkromné osoby, ktoré nechcú použiť pravidelný občiansky preukaz. Nemusíte zvýmiť občiansky preukaz na políciu, môžete proste hoci kedy prísť k nám, môžeme to vyriešiť nejaké elektronické a tak ďalej na základe nejakých workflowov. Má to zmysel aj pre bežných ľudí? Poviem si, že no, tak počul som niečo o šifrovaní e-mailov, ale ja chcem ten e-mail mojim kamarátom podpisovať, aby oni vedeli, že to som naozaj podpísal ja. To asi súvisí aj s tým, že oni potom budú vedieť, že ten e-mail sa nejako nemenil počas tej cesty, to už je nejaká vyššia bezpečnosť, tak vy mi toto spravíte, poviete si, že tak, je to taká asi ako, skoro nikto to nepotrebuje, ale keď chcete, my vám podpis vygenerujeme. Podľa môjho názoru to potrebuje každý, len o tom ešte nevie. Čiže dôjdeme do tej doby, že každý bude mať ten svoj elektronický podpis, skôr či neskôr, pretože ten digitálny svet sa tak mení a tá jednoznačnosť na tom internete, aj tá moja ako keby integrita, že som to naozaj a komunikujete so mnou, je už dôležitá. Čiže jednoho dňa sa k tomu dostaneme. Ale ak by som sa ešte mal vrátiť k tým firmám, že prečo vlastne firmy potrebujú ten elektronický podpis, tak predstavte si, že vy si vybavíte aj na tej polícii ten elektronický podpis, máte občiansky a teraz prídete, robíte rejiteľ, lebo firma všetko podpisujete ako vaša osoba. Samozrejme, nie úplne to funguje, lebo museli by ste si overovať, či ste oprávnení za tú firmu konať v danom čase a tak ďalej, čiže nie je to úplne optimálne. Ale my aj môžeme vydať elektronickú pečať za spoločnosť pre právnickú osobu. Čiže už tá samotná firma má tú pečať. A môžeme urobiť aj to, že automaticky všetky faktúry, ktoré idú zo systému, síce nie je taká zákonná povinnosť, ale budú sa elektronicky podpisovať, aby ste mali pre vašich klientov naozaj záruku tú, že tá faktúra, ktorá mu príde, je od vás a on neváhal ju zaplatiť, aby sa vyhli nejakým tým phishingovým útokom, že niekto pošle falošnú faktúru vo vašej mene. Čiže je to nejaká ochrana, ku ktorej určite dôjdeme. A tiež je to ochrana akékoľvek inej komunikácie, či už posiel nejaké potvrdenia z ostatkov, či už dám zamestnancom výplatné pásky, alebo potvrdenie o zamestnaní, alebo čokoľvek iné. A samozrejme môžem to robiť pre oddelenie, čiže ja tých pečatí môžem mať niekoľko. Finančné oddelenie, obchodné oddelenie, iné oddelenie, môžem ten proces celý automatizovať. Môžem automatizovať podpisovanie zmluv. Pošlám spoločnosť, niektoré, s ktorej mám partnerský vzťah, aby podpísala zmluvu, podpíšem ju ja, distribuje sa automaticky dokument. Čiže tých možností toho využitia je naozaj množstvo. A ešte je tu jedna veľmi dôležitá podstatná vec. To, že podpíšem nejaký dokument, neznamená, že je podpísaný. On je podpísaný len pod technologickú platnosť toho certifikátu. Niekto vymyslel nový kvantový počítač, prelomíte šifry a už ten podpis samozrejme nie je platný. No. Tu je jednoduché riešenie, vy potrebujete mať tzv. Kvalifikovaný archív. Tak ako máte fyzický archív, kde si odkladáte zmluvy, tak potrebujete mať implementované riešenie, kedy raz ročne sa technologicky najnovším certifikátom podpíše ten dokument. To znamená, že vy máte nejakú platnosť certifikátu, ktorým ste to podpísali napríklad 2 roky. A teraz preto, aby bol nekonečne platný, tak každý rok urobím takú reťaz a každý rok to technologicky prepodpíšem novším certifikátom, už nie je síce tým vašim, už je to nejaký technický certifikát, ktorý mi zabezpečil len to, že technologicky je to platné, dokedy to každoročne podpisujem. Čiže ja sa pozriem na ten posledný certifikát, pozriem si tú reťaz, stále to nebolo menené, lebo to nebolo zmenené, lebo technologicky to nie je možné, až po ten váš podpis, kedy už síce nie je technologicky platný, ale tou reťazou som to zabezpečil a viem, že si to boli stále vy. Dobre, a tá reťaz to je čo? Technologická reťaz, to je... Tam za ten rok sa zmení nejako šifrovanie, alebo to môže sa tak rýchlo vylepšuje? Môže sa zmeniť šifrovanie, môže sa zväčšiť
možnosť alebo že sa zväčší možnosti dešifrovania rôznych prostriedkov a ten certifikovaný má hlavne vždycky platnosť. Ten sa vydáva vždycky len na nejaké obdobie, 2 roky, 3 roky, rok, podľa toho, aký máte. A samozrejme na to, aby to platilo aj po tej platnosti toho certifikátu, tak potrebujete to znovu podpísať. Ale už to nemusíte podpisovať svojim osobným certifikátom alebo pečaťou, ale už to robí ten archív za vás. On to pravidelne prepodpíše, aby naozaj bolo zabezpečené toto. Dobre, a keď sme ešte načrtli tú tému tej internetovej verifikácie, alebo to, že vlastne sa budeme vždy nejako asi overovať, lebo ten internet už je akoby, dá sa považovať za bežnú súčasť nášho života. Už to nie je možno také, že reálny svet a internet, ale už je také prelínanie, ale my už sa verifikujeme akoby dneska, veď zbierajú sa cookies, ja sa prihlasujem do nejakej hudobnej služby cez Facebook, potom sa prihlasujem cez Google, čiže ja už som akoby v tom ekosystéme rozpoznateľný. Myslíte, že zájde to až tak ďaleko, že na to, aby som si stiahol pesničku cez Spotify alebo cez Deezer, tak ja už budem musieť sa verifikovať nejakým tým podpisom a Spotify bude chcieť naozaj vedieť, že toto som ja? Nestačí len moja e-mailová adresa a heslo? Ja by som tú otázku by som položil naopak. Strašne veľa použiteľ sa pozerá na to, že Spotify chce vedieť, kto som. Nie, ja chcem vedieť, ja chcem, aby Spotify vedel, kto som. Aby niekto neprišiel za mňa nakúpiť na tom Spotify. Nepoužil moju kreditku. Aby sa niekto neprihlásil mojim kontom a keď prejde istá legislatíva, nenapísal niečo na Facebook za mňa a ja som za to nebol trestne stíhaný. Aby niekto neposlal nejaký e-mail v mojom mene, môjmu šéfovi, môjmu známu komukoľvek a tvaril sa ako ja, vyžiadal sa napríklad nejaké peniaze od neho na pôžičku. Rozumiete? Aby ste vy sami vedeli vystupovať v tom internetovom svete, identifikovane a aby vás nikto nemohol sfalšovať. To je vaša ochrana. Nie je to pre tých poskytovateľov, že tým je to jedno, tým prídu peniaze, zbierajú si údaje a to je v poriadku. Čiže keď sa to takto otočí, tak to ja som ten, kto sa chce verifikovať. Áno. A nebudem nakupovať u niekoho, kto to odo mňa nepýtal, hej, takéto údaje, alebo... Budete nakupovať, lebo samozrejme tu možnosť stále máte, ale budete chcieť mať možnosť prísť do toho kontaktu s tým budúcim nejakým poskytovateľom, že áno, ja tu mám síce u vás konto, ale spojil som si to s nejakým mojim kontom dôveryhodným a keď to nie je spojené s týmto mojim dôveryhodným kontom, tak táto komunikácia pre mňa nie je oficiálna. Čiže nemôžem si ja ako keby chránim seba, že nie som, som ja len ten, ktorý funguje cez toto dôveryhodné konto. A keď niekto príde z boku a chce si neužiť moje údaje, tak to nie som ja. Čiže nemôžem nejakým spôsobom uškodiť ani urobiť nejakú zlobu v mojom mene. Keď sa pozriete možno na tú budúcnosť, ktorá nás čaká, buď vo svete aplikácií, alebo možno tej bezpečnosti, a ste viac optimista, alebo pesimista, alebo nedá sa to možno takto charakterizovať? Aká je tá budúcnosť z pohľadu firmy, ktorá sa venuje práve implementácii týchto podpisov, alebo celkovo tie technológie, ktoré sledujete, že asi sa menia každý deň, týždeň, mesiac? Ja som práve že veľmi optimistický, pretože čo sa týka bezpečnosti, tak sa posúvame hlavne so všeobecným vzdelaním. To znamená, že už človek vie, že nemôže len tak niekam prísť niečo napísané na tom internete a tak ďalej. A tiež začína ten internet aj celo vlastne akože ten sektor IT a okolo toho my tak na takej úrovni, že už sa dbá aj na to, akej forme komunikujeme, ako komunikujeme a ako si dávame sami na seba pozor. Máme tu už rôzne aj na polícii oddelenia, ktoré sa venujú aj kyberbezpečnosti, máme oddelenia, ktoré sa venujú aj nejaké kyberšikania a tak ďalej. Čiže vnímame to, že ten svet už existuje, nie je to už niečo nové a práve začínajú tí ľudia aj chápať to, že to potrebujú riešiť a nemôže to byť len tak, že prídem a som skrátka niekde. Teraz nehovorím o nejakej cenzúre internetu alebo niečo, práve hovorím o tom, že ten človek, keď tam príde, tak už rozumie tomu, že v nejakom priestore, kde sa tiež musí chrániť. Tak ako keď si dám sveter na ulici, tak si dám proste kvalifikovaný certifikát na internete, aby som to bol proste ja a mal aspoň nejakú tú základnú ochranu proti zime. Tak uvidíme, aký vývoj bude v informačných technológiách a zostávame asi pozitívne naladení, že sa táto situácia mení. Ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem pekne.